Ľudia, ahojte, čaute a vítajte pri ďalšej časti na hru Nio. No videli ste tej predchádzajúcej samozrejme, ako ma zabil tento a úplne zbytočne ma zabil. Ja som už mal nakatanie krásne nad ohňom, som si ho opekal a to hovno mi šuplo dole hneď s tým útokom a dalo akože jak nič. No a neviem teraz, ako to spravíme. Ja viem, že sú teda silnejší o niečo, o dosť silnejší. To je tento zase, na tohto som úplne zabudol a chcel som dať, no jasné. Dobre, joj, dobre, že ma netrafil. Pozri, čo robí, pozri sa na to. Počkaj, ja si chcem zobrať svoju Amritu, daj to sem. Nemám bula. Vieš čo, nebudeme sa ani hrať spolu. Ja neviem, koľko máš života. Fú. Fúha. Normálne sa obávam toho. Chápeš? Ježiš! No, pozri, on ma ani netrafí. Toto ma minule zabilo. To ma minule zabilo, jemne. Zabi ho, Ježiš, chvála Pánu Bohu. Fuh. No. Počkaj, takže tohto sme si vyriešili. Kam ďalej? Máme Kodamu, to som si nevšimol. Tam sme sa vlastne ani minule nedostali sem. Ale všimaj na to, ja mám 4 elixíry a ja som začal hrať ešte len. Teraz otázka je taká, že či ja pôjdem vôbec po tomto Kyklopovi. Ako úprimne neviem, či po ňom pôjdem, lebo no je tu ten diamant veľký a keď zničím ten diamant, mal by som docieliť to, že on nebude mať takú silu, taký život ani nič. No jasné. A on zomrel úplne? No tak ty vole. A to som ja nevedel, že oni zomru potom. Co, tak to je dosť ľahké potom, keď nájdeme ten zdroj toho diamantu. Fúha. No, tak to je cool, to je cool. On potom, vieš, musíme nájsť ten zdroj vždy. Len kto tam pôjde zase do tých pivníc a do tých jaskín, kde sú tí dedulovia, čo na mňa furt kastia niečo. Počkaj, teraz musím fakt dávať bacha, ja sa chcem dostať aspoň niekde v tomto kole, lebo to minulé kolo to bola... To bola čistá katastrofa. A ten tu čo robí, prosím, pekne? Počkaj, čo? A máme ešte aj ten diamant veľký. No tak to nie. My musíme ísť dole a nájsť ten zdroj teraz, pretože on... Veď to je boss, kámo. Ako ja môžem ísť proti bossovi? Z toho predchádzajúceho kola. Keď... Proste, no nie. Chápeš, oni sem dajú normálne na ferovicu toho Nue, alebo ako sa on volal. Ja mám tu, toto je yokai, to je trošku taký ten nový yokai, toho sme videli. A niekto mi píše, to ste asi počuli teraz práve. Budem si to musieť ale vypnúť, ja neviem, kde to mám. Ľudia, sorry za strih, ale musel som to strihnúť z toho dôvodu, že začal mi zvoniť telefón, ja som si neuvedomil, že som si ho nevypal. Takže sorača, pokračujeme rovno ďalej, uvidíme, že kam vlastne teraz. Budem sa musieť dostať toto čo? Otvoríš to? No super, tu je zase tento Havino. Poď Havino. Poď tuto. Blia.
Pozri, aké veci. Dobre, a mi sa zdá, že sú... No jasné. To je zas kto? Fúha. Ešte starý môj. Tu máš katanu, ja mám katanu. Pojdeme na katany, poď. Nekasti tu chujoviny, prosím ťa. Dobre, prvého sme dali dole, uvidíme koľko tam je a oni väčšinou strážia ten... Už tam je zase nejaký jokaj veľký. Oni väčšinou strážia... Iba seklo. Je tu ešte jeden niekde? No poď. A nestrážia, to bol ten, čo sme toto. Mhm. Čiže vlastne my sme nemuseli s tým jedným jokajom ani len bojovať. No nevadí. No ale kde teraz, vieš, lebo ja potrebujem nájsť... Keď tu to nie. Ja potrebujem nájsť ten ďalší zdroj. Super. A podľa mňa ten zdroj bude tu. Zas neviem, kde ideme. Kaž kus to rýchlo prebehnúť, Nio. Jo, tu ideme jak vysoko nejako. Oha. A kde sme? Čo? Ok, počkaj, my sme to nejako obehli všetko. Zrazu. A ja tu niečo počujem, nejaké také zvláštne zvuky. Čudné. Ty budeš hore, že? Tu je Kodama. Ako bolo by veľmi super, keby sa ja sa nemusel už nikdy vrátiť. A zoberiem si len všetkých Kodamov, ale pochybujem, že som ich našiel všetkých. Takže niekedy znova sa uvidíme v tomto kole. No počkaj, ale veď my sme tam, kde sme sa chceli dostať, tak to je super. No ale čo to značí? No značí to, že tu bude zase boss. 7 elixírov. OK, no poďme na to. No a Edino je tu. Takže s Edwardom pôjdeme zase bojovať. Oha. Ten tu zbiera Amritu. Na kde ste boli doteraz? Do puče! Sám tu behám. Aha, dívajte na záchraňo. Wo, čo? No výborne, to by bože. Toto je boss ako? No paráda, takže ideme s našou onou. Ako sa počkej bude volať, som zvedavý. White Tiger. No poď, White Tiger, čo robíš vlastne? Ty kokos. Chalan, ty si inačí. Ale ja neviem, čo ti mám robiť. Fu. Ty kokos, ale ten je dobre rýchly. Ako neviem, ako som sa múhol teraz. No ty si dobrý hovniak. Dobre, on robí tieto útoky neustále dokola, čiže to není až také hrozné, on sa bude musieť vyhnúť lepšie. Toto čo bolo? Ok, kľud. To zase nejaké bomby tu dáva.
Ježiš, ty si hovno. A hneď som dole. No druhé kolo, poďme na to. Musím si zobrať Amritu okamžite. Počkaj, toto bol jeden útok. Mám toho bola. Dobre, toto... A kedy budeš robiť tie dve? Toto spravíš, dobre. Teraz troška na mňa nabehneš. Budeš buchať, že? Dobre. To iba jedno dávaš. No poď, to je hov. Ja si dám elixir radšej. Joj, ale toto neviem, jak som sa uhol ani. Počkaj, ja mám bola. By som mohol využiť. Ja ho aj využijem teraz! Nie. Ježiš, ale však William! Ježiš, ty si retardovaný, William, kamo. Ja nemám na teba slov. To je zas čo? Ja mám toto. Tu ešte dá jeden, ešte jeden. Čo zase robíš? No to je debil. Fú, koľko mám tých elixirov? 5 ešte. Jasné, teraz si budem dávať... No tak skúsime do tretice. Fú, kamo, nervy mám, nervy. Dáme si lightning. Dal som si na hneď tento ten kanón, tomu by sme mu mohli dať jednu do hlavy. Ja potrebujem určite hneď získať tú Amritu naspäť. Jasné. Utekaj sem, William, dobre. No, ty si taký retardovaný. Žuš. Počkaj, koľko mám? 6, dobre. Ja musím blokovať viacej. No jasné, blokovať a on mi dá za pol života. A ešte mi to aj seka, zase. Ty choď do džas s tými bombami, kámo. Jaj, nemám nervy. Dneska vôbec nemám nervy na toto. Bomboj! Ešte raz. Ale pol života v pixli. Ja sa na to vysorem už. Fúf, poďme na to znovu. Dobre, ja sa musím sústrediť, fakt sa musím na toto sústrediť, lebo mne to vôbec nejde. Dobre, on dáva takéto, prečo zase hen tam sú neni so mnou títo? Dobre, toto neviem, ako som sa vyhol, pravdepodobne sa iba on netrafil. Poď znovu. Jasne, teraz, ja keď som vedľa, moc blízko vedľa neho, tak on mi dá ten útok! No a kedy dá 3? Ty ma teraz nevidíš, takže ja tuto takéto veci ti spravím. Toto neviem, čo bolo. Utekám preč, koľko máš? Ešte máš... No jasné, bomby ma trafio! Ježiš, to je hovniak, strašný hovniak! Ja potrebujem životy. Pozri, čo robí. Stále tieto útoky. Ty zmizni.
Ja nemám staminu, potrebujem staminu, rýchlo staminu. Rýchlo staminu. Dobre. Trikrát, už to robíš trikrát, neviem prečo trikrát, ale dobre. Ježišiš, Maria, ty máš toho života. Toto čo je? Ja počkaj, už vieme čo to je. Toto vlastne bolo, sora, ja som na to zabudol iba. Lebo už som... Ty vole, ten mi dáva zase. Daj si radšej oný elixir, koľko mám, 3 posledné. Poď, s kľudom Angličana, úplne v pohodičke, takto. Ty kámo, ale toto nerob mi takéto veci! Ešte raz pôjdeš. Poď. Kľud. Prosím ťa, zaj si to! Spomeň na to, znovu. Ty kokos, hej, kamo. Daj sem Amritu. Vieš čo, stalo mi to? Stojí mi to za to. Dobre. Joj, Toto som ja zle spravil hovadinu. Ale, počkaj, ja mám bula, chlape. Ja mám kamoško bula. Až to nedondím, tak by sme to mohli dať teraz. Teraz by to mohlo byť moje. Preč? Takéto útoky potrebujem dávať mu. No tu som, ty čurak. A to bol môj kamoš, toto bol preto môj kamoš, hej? Takto dopadnú každé kamarátstvá. On ide hen tak do boku, vždy skočí. Poď, napriahni. Dobre si sa napriahol. Dobre. Ježiš, toto je taká špinoba. Dobre, kľud. Tieto bomby si nechaj, brat môj. Čo je, nesekaj mi teraz. Počkaj. Jojojo, deje. Toto bolo veľmi dobré. Čo robíš? Poď sem. Som mal byť pri tebe, nevadí. Ježiš, to je debil. Ja sa na toto vyserem, na tohto bossa. Daj si to rýchlo, prosím ťa, William. Ja neviem, koľko mám tých oných. Koľko mám? 2. Ježiš, William, ty si retardiak. Ty si retardovaný, kamo, už. Ja nemám na teba slov, chápeš? Zase toto robí. Ja neviem, čo mám proti tomuto spraviť, vieš, kamo. Toto tak neznášam, tento tvoj útok. Už si môj! O môj bože, ľudia, toto bol najhnusnejší boss pre mňa. Neviem, 10 asi pokusov. 2 dni, prosím pekne, 2 dni. Three, two, go, shot!
Vysvetli mi a teraz sa ospravedlňujem na keru piču, títo sú tu. Povedzte mi. Povedzte mi niekto, na čo sú tu. Prečo so mnou nebojovali. A ešte raz sa ospravedlňujem za to slovo. Fú, mačička si naspäť, jo. OK. Takže ja som ho zabil, reálne. To ma mrzí, ale... No taký fajn pomocník, chalani. Chalani. Ty sú cituš. Oha. A kde zmišiel ten Edward Kelly? On ušiel, alebo? Oh my god, ľudia, my sme to dali. Super, nejak, čo máme? Máme nejakú novú katanu. Počkaj, ja to rýchlo kúknem, akú máme. To sa mi celkom pozdáva. Kde si? Ó, 305. To je poprdeli, kámo. 413 útok, ale... Má dosť mal takých vecí, čo ja nemám. Teda jej chýbajú veci, ktoré ja mám, tak aby som bol úplne presný. Čiže vieme ísť preč z toho levelu a už aj ideme, len to tu pokúkam, či tu ešte náhodou niečo není. Ty si tu, čo steš? Dobre, vôbec ma to nezaujíma, ešte ty mi dačo povedz. Dobre. Čiže všetci dali svoj život, viac menej svoj život dala iba tá cicka a my ideme preč. Ešte počkať, ešte vlastne, aha, to sa nedá, sorry, dobre, ideme preč. Ty ale najhnusnejší boss pre mňa. Ja som to hovoril, toto bude asi najviac strihaná časť, ale ja som to hovoril v predchádzajúcom kole a mám nejakú tuto. Tak sledoval som Frankyho, ktorého vy asi poznáte oveľa viacej ako mňa, alebo minimálne pár z vás, čo ma sledujete. A ten má build, alebo mal teda build, so sekerou a mal tam nejaké perky a on sám hovoril, že je to strašne OP, čiže overpowered a sám hovoril, že je to taká nemoc nejaká extra taktika, lebo všetko dával na jednu ránu, no na jednu ránu, na jeden pokus, hej. A ja som pozeral ten boss fight tento s ním, teda Franky, keď ho mal a tento dal jak nič. Čiže budeme teraz musieť za nejakým lordom Ieyasu predtým, ako v podstate sa tam dostane ten Edward. OK, dobre. Hattori Hanzo, nejaká Twilight misia. Neviem, počkaj, my budeme asi musieť ísť potom tuto, to bude, no jasne, nový región. Čiže ľudia, plány na ďalšiu časť budú jednoduché. Ja si to tu všetko poberem, nejak trošku asi budem musieť, pardon, vyleveliť postavu, pretože toto mi dalo zabrať. Sorad, že toto kolo bolo také, ako bolo a celkovo tá mapa mňa to vôbec nebavilo. Bolo to veľa dažďa a vôbec neoriginálne. Každopádne veľmi pekne ďakujem za sledovanie. Ďakujem veľmi pekne za sledovanie tých predchodných častí. Musím sa priznať, že konečne som naspäť začal hrať Bloodborne, musím to trošku viacej dostať do ruky a bude už aj nová časť Bloodborne, takže tí z vás, ktorí ste to pozerali, sa môžete tešiť. No a počujeme sa niekedy na budúce, majte sa krásne a čaute.